Kysucké kultúrne stredisko v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s obcou Ochodnica pripravilo deťom k ich sviatku jedinečný darček v podobe detského folklórneho festivalu pod názvom Kujem podkovičku. Tento ročník, ktorý sa uskutočnil dňa 2. júna 2010 v Kultúrnom dome v Ochodnici, bol už v poradí štvrtým a určite nie posledným. V úvode zaspievala Júlia Pagáčová z Ochodnice, ktorá zároveň moderovala celé podujatie. Následne požiadala o príhovor starostku obce Ochodnica Miroslavu Kekeliovú. Festival otvorila riaditeľka Kysuckého kultúrneho strediska v Čadci Silvia Petreková. V 4. ročníku detského folklórneho festivalu s názvom Kujem podkovičku opäť v obci Ochodnica. Tento rok nám počasie trošku nepraje, takže sme sa z amfiteátru presunuli do Domu kultúry, ale verím, že detičky sa prispôsobia aj tomuto menšiemu pódiu a predvedú nám opäť krásne choreografie, ktoré si pre tento ročník pripravili. V programe vystúpil detský folklórny súbor Kýčerka z Ochodnice. Pracuje pod vedením Marcely Lískovej. Pravidelne vystupuje na rôznych slávnostiach v obci i v celom regióne Kisúc. Ďalej sa predstavil detský folklórny súbor Stavbárik zo Žiliny, ktorého umeleckou vedúcou a súčasne choreografkou je Dana Šedová. Repertoár Stavbárika tvoria najmä tance, piesne a zvyky z okolia Žiliny, ale i tance z východného Slovenska a piesne z Vašca. Pravidelne vystupujú na rôznych folklórnych festivaloch a kultúrnych podujatiach doma i v zahraničí. V programe festivalu potešili svojim spevom aj deti zo speváckej skupiny Vajčovky, ktoré pôsobia pri Centre voľného času v Kysuckom Novom Meste pod vedením Jany Pavlusíkovej. V Kultúrnom dome vystúpil aj detský folklórny súbor Nábrežníček z Kysuckého Nového Mesta pod vedením Štefánie Koptákovej a Kataríny Jakubíkovej. Pravidelne vystupujú na kultúrnych podujatiach vo svojom meste i mimo neho. Po úspechu na regionálnej súťažnej prehliadke detského hudobného folklóru nás spevácka skupina Prameň reprezentovala v tomto roku aj na krajskej prehliadke v Dolnom Kubíne a divákom sa predstavila aj na folklórnom festivale v Ochodnici. V závere folklórneho festivalu sa predstavil detský folklórny súbor Oščadnička z Oščadnice pod vedením Veroniky Mačuhovej. Oščadnička je niekoľkonásobným víťazom regionálnej prehliadky detských choreografií, je víťazom krajského kola v tejto súťaže a úspešne sa prezentovala aj na celoštátnych festivaloch detského folklóru v Likavke a Dulovciach. Vo svojom repertoári má rôzne hry s pesničkami, pásma s tematikou pasenia husí, oviec či koní, svetojánske hry, programy venované sviatkom Vianoc a Veľkej noci, strigôňsky, korbáčový tanec a mnohé ďalšie. Pre deti si pripravila detská folklórna skupina Oščadnička choreografiu na známu pieseň Hore hrodi. Okrem hlavného programu v Kultúrnom dome boli pre deti pripravené aj tvorivé dielne remesiel v priestoroch základnej školy. Deti mali možnosť vlastoručne si vyskúšať prácu s drôtom. Predvádzal Jozef Zbojek z Čadce, s drevom predvádzal Jozef Zajac z Turzovky, zdobenie perníkov predvádzali Júlia Masnicová z Makova a aranžovanie Jarmila Kupková z Turzovky. Aj 4. ročník detského folklórneho festivalu v Ochodnici nám potvrdil, že ešte stále majú deti záujem o ľudové tradície, piesne a tance. Sme tomu veľmi radi a dúfame, že i do budúcna budeme mať takú bohatú účasť. Záujem je zo strany divákov, zúčastnili sa základné školy z regiónu Kisúc. Detský folklórny festival ukázal, že aj v dnešnej dobe sa deti môžu venovať tradičnému umeniu, akým je v tomto prípade folklór, spievanie, tancovanie a hranie na hudobné nástroje.